Ahoj! Hej, kamoš! Vítaj na párty. Ukáž, ako sa vieš hýbať! Tancuj, Rivoskrat, tancuj! Tanec šťastia! Aha, čo robíš? Kde je moja korisť? Nevideli ste ju? Hej, je rovno za tebou. Kde je moja korisť? Ja ju nevidím. Vidím len toto. Naozaj vydarená dovolenka, lepšie som nemala. Dobré ránko. Chcem ti ako prvý podať ruku na znak priateľstva. To je noha. Tebe nič neunikne všakže. Tak čo chceš? Viem, že si bezradný, bojíš sa a zúfaš si. Všetko ti vysvetlím. Pomôžte mi, chlapci. Kapitán zaspieva našu pieseň. Po vlnách mi znel od počia destakokrát vydaný si na pospas. Možno vieš, možno nie, ale mne jasné je, že šťastie máš. Pozri len, je tu ten, čo moriam vládne. Jediný pozná vody zradné, Širahovorský majú tu čest. Rozkaz, kapitán. Je veľký, mužný, elegantný, pružný, Rôzu šíri. síly, krádež, úpež. Banány šúpe. Je to samozvaný bodyguard. Jaj, Sompa! Dobre. Som pirát, primát, pionier, môj rozkaz splní na povel. Každá z biedných duší, čo tu mám. Má veľa síl a vždy má štýl. Črevo nás všetkých zachránil a ak ťa i hneď nezabije, Tak sa prilážka. Zabiť ich? Ja? Nie. No rozhodne nie tohto veľkého, užitočného mamuta. Páprte preč. No nič. Na lodi plinie čas každý deň, zas všade iba samý ľad. no tak počty ti dám. Podľa tých rád. Svetelúca pod nohami, prešie k tomu byť s nami. Presne tak na to ja som odborník. Je najlepší. Všetko ľahko zvládam. Mali by sme padať. Zbranie vrhá. Navrhujem strhať. To trestá. Obávaný, samozvaný, prefíkaný. Strieľaný všetkých Hovorí král. kráľ. Sompa. Jasná. Iba sa hrá. Pán. Pekná pieseň, pane. Kapitán Črevo? Naozaj? Aj mne trochu rastie pupok, ale takúto prezývku by som si nedal. To je vtipné. Si vtipný chlapík, ale preto ma tak nevolajú. Toto mi dalo meno. nerozumiem. Nie? Dobre. Názorne to predvediem. Tuto je mne pritlačí. To vtekli. A potiahnem. Takto. A vnútornosti už nebudú vo vnútri. Stále to nechápem. Pozrite sa, hoci ma veľmi láka pridať sa k opici, veľkonočnému zajkovi a veľkej kope pudingu, odolám. Nikto mi nezabráni vrátiť sa k rodine. Zaskáčem si lopatu na tvojej pečení. Pustite ma na... Tá tvoja rodina bude nakoniec tvojou záhubou. Prvý dôstojník, zbavte sa príťaže. Rozkaz, pane. Vysunte dosku. Vysunte dosku! Vysúvať dosku! Čo, mám si zaplávať? Ale iba pred 20 minútami som jedol. Nepoznáte pravidlo? To je len mýtus. No dobre, ak mi nič nehrozí. Počkať! Ďakujem Bohu. Zhodte aj tú slečnu. Dáma má prednosť. Aký slušný chlapec. Čo tak vziať si z jeho príklad, Sydney? Stoj! Dostaň ma k lanám. Dobre, jasné. Také ohavné zlaté rybky. Ešte kúsok. Zabij toho mamuta! Odmení, poriadne mu to narvy. Pozrime sa. 11 tón chodiace od luku. Hej, nie som tučný, som huňatý. To je škoda, pupka. Bol by z teba úžitok. Prekazím ti plán. Chytíte na nás dál. Jo, poďme, Sydney.
sa! Si morský živočík, idiot. Naozaj, pane? Môžem dať bielu vlajku, kapitán? Počkať, a čo Šira? A čo s ňou? Áno, čo s ňou? Ešte niekto sa chce hrať na kapitána? Dobre. Tak choďme, vypasenec, plávaj. Hej! Čreno! Flynn! Je tu niekto? Tu, chyť sa! Nie, choďte preč. Radšej sa utopí. Ako si slečna želá? Od vás nechcem pomoc, jasné? Nech sa páči. Takže, chceš sa pridať k našej podlej bande? Dva leňochy, mamuda, tiger. Ste ako začiatok zlého vtipu. A my sme ťa zachránili, čím sa stávaš jeho pointou, Cica. Nevolaj ma cica. Dobre, nebudem. Cica. Ak bude pusa, hodím šabľu. Čo? Kdeže? Nie.